Posloucháte nový podcast Czech Space News, který vám přináší agentura Czech Invest a Ministerstvo dopravy. A my mu vlastne postavíme celú družicu, nájdeme ten let pre neho, vybavíme všetky papiere, pretože byrokracia okolo takýchto kozmických letov je takisto veľmi náročná. Hovorí sa, že na 1 kilogram kozmického hardvéru prípada viac ako 10 kilogramov dokumentácie. 8, 7, 6. Panenko skáková, to snad není možnost. 5, 4. A teď prosím vás všichni, co nás sledujete, držte palce. 3, 2, 1, stop. Stop. Allumage contrôleur. Allumage bulletin. Allumage du EAP, décollage. Tak my už v podcastu zdravíme našeho dalšího hosta a tím je Kuba Kapůš, vlastně šéf společnosti Spacemanic.cz. Čau, Kubo. Ahojte. Pojďme na začátek trochu zasvětit i posluchače, i diváky, kde to vlastně jsme. My jsme na půdě VZLU, jsme v čisté laboratoři, za námi kolega tam zrovna dokončuje nějaké poslední testy vlastně družice Planetum 1, tak pojďme možná popsat, co se tady vlastně tak běžně dělá. Teď je tady klid už, protože už je odpoledne, všichni šli domů. Tak kolega práve dokončuje posledné nastavenia na družici. Každopádne v týchto cleanroomoch práve inžinieri z VZLU stavajú svoje vlastné družice. Vieme, že tento rok štartovala aj družica VZLU SAT-2, ktorá vznikala presne na tom istom stole, kde teraz leží Planetum 1. Prípadne pripravujú svoje ďalšie projekty pre Európsku vesmírnu agentúru a podobne. Nie je to teraz zábere, ale je tu vedľa nás aj také obrovské zariadenie, na ktorom sa vykonávajú napríklad šokové testy. A hneď vedľa nás je ešte jedna cleanroom, ktorá je ešte trochu čistejšia na také veľmi špeciálne projekty, takže žije to tu vesmírom. To znamená, než ty družice zamíří do kosmického prostoru, nebo respektive nejsou třeba osazené na těch raketách, tak tady se vlastně dělá taková ta finální příprava. Áno, tu vlastne v cleanroome sa družica integruje. Konkrétne Planetum 1 má na sebe optiku, sú tam kamery, takže tam je veľmi dôležité, aby sa to nezaprášilo, pretože keby tam zostalo nejaké to smítko a potom odfotíme z vesmíru Zem a zistíme, že to je rozmazané, alebo že na tom obraze niečo je, tak už tam nikto nepríde a neofúkne to. A zároveň hneď kúsok odtiaľto v druhej budove sa vykonávajú tzv. Environmentálne testy. Takže družica sa pripraví a potom sa vykonávajú s ňou rôzne testy, napríklad vibračné testy. Tam sa má vlastne preukázať, či tá družica prežije tie vibrácie počas štartu na rakete, alebo termovákuové testy, kde družica sa vlastne umiestni do vákua, prípadne sa aj zohrieva, prehrieva sa až na teplotu 60 stupňov a sleduje sa, či všetko funguje správne. A takisto sa z nej odplyňujú také tie materiály, ktoré by potom vo vesmíre sa mohli nachytať napríklad na tú optiku. Podobne, takže je to také komplexné pracovisko. Takže proto my jsme tady všichni v rouškách, máme čapky, pláště, je tu silná vzduchotechnika, to možná trošku slyšíte, tak aby prostě se tam skutečně nedostala žádná špína. Ten hurvínek to potom nevyčistí už. No, hurvínkovi jsme tam žádný hadřík nedali, že jo? Pojďme možná ale trošku představit to, protože to se bavíme o tom, kde jsme teď a vlastně proč, protože teda družice, já si dovolím říct naše družice Planetum 1, kde ta spolupráce teda je vychválená do všech možných výšin, tady právě spolupráce s firmou Spacemanic, ale pojďme ji trošku představit, protože ty jsi šéf téhleté firmy, vlastně úplný zakladatel. V rychlosti pojďme si říct historii té firmy, protože ona je vlastně dost zajímavá a hlavně tím, jak je mladá ta firma, tak co všechno už se podařilo, moc takových firm, co mám přehled, jako nejenom v České republice, ale na Slovensku, no ve světě moc není. Tak zkus nám popsat tu historii a tu vaši dynamiku. No, my sme začali vlastne ako nadšenci, čiže ako takí úplní amatéri, nadšenci, študenti, ktorých zaujímal vesmír, bavili kozmické technológie. Na Slovensku sme založili občianske združenie, kde sme teda začali nejak spoločne sa združovať a pracovať. No a potom sme prišli s projektom prvej slovenskej družice SK Cube. Tu sme vyvíjali niekoľko rokov. V podstate ten nápad
vznikol možno niekedy okolo roku 2007-2008 a družica sa dostala do vesmíru v roku 2017, takže trvalo to veľmi dlho, ale bolo to práve aj preto, že my sme nemali vôbec žiadne finančné prostriedky, my sme boli naozaj študenti, ktorí boli radi, že si zaplatili vôbec kolej. A nemali sme ani žiadne skúsenosti, ani žiadne know-how, ako máme vlastne postaviť družicu a ako máme navrhnúť elektroniku, ktorá letí do vesmíru, ktorá musí fungovať vo váku, sú tam veľké rozdiely teplo, je tam radiácia a tak ďalej. To sme sa všetko vlastne museli za pochodu naučiť a nemali sme absolútne žiadneho mentora, takže sme sa učili veľakrát aj na vlastných chybách a slepých uličkách. A v roku 2017 sa podarilo SKQ, prvú slovenskú družicu, vypustiť do vesmíru. A tento projekt pomohol aj tomu, aby sa Slovensko začalo spolupracovať s Európskou vesmírnou agentúrou, pretože predtým tam vôbec žiadna spolupráca neexistovala a podarilo sa aj spopularizovať túto tému na Slovensku. No a vlastne potom táto firma SpaceManic vznikla ako spin-off z tohto projektu, tak veľmi prirodzene by sme to, alebo ja som tam neplánoval, že by som zakladal firmu, ja som skôr bol na také tie dobrovoľnícke akcie a činnosti a nadšenecké a občianske združenie. Ale vlastne začali sa nám ozývať rôzne univerzity, firmy, vedecké týmy, že by chceli vlastne, aby sme pre nich postavili takúto družicu. A druhou družicou bola GRB Alpha, práve vedecká družica. No. Takže vlastne takto prirodzene to začalo, že ten záujem o tie technológie, ktoré sme vyvinuli, nejaký bol, takže sme založili firmu a začali vlastne vyvíjať družice komerčně. Říkáš, vyvíjíme družice. Co všechno to znamená? Protože my třeba v naší družici Planetum 1, mimo to, že jste ve finále těmi hlavními konstruktéry té družice, tak tam jsou přímo i vaše komponenty, vysílačky, počítače a tak dál. Co všechno, kdyby si měl shrnout, co vaše firma vlastně už umí? No, je toho skutočne veľa. Za tie roky sme vybudovali a postavili vlastné komponenty, vlastne kompletne celú platformu nanosatelitu. Takže vnútri máme vlastný palubný počítač, dokonca v prípade Planetu sú tam dva, pretože jeden je taký ten základný, ktorý riadí celú družicu a zbiera údaje zo senzorov a podobne. No a druhý počítač, ktorý práve riadí tie kamery, ktoré snímajú Zem a ktoré snímajú Hurvínka. Ďalej sme vyvinuli vlastné vysielačky, teda tie rádia, komunikačné zariadenia, ktoré sú na družici a zároveň komunikačné zariadenia, ktoré sú na Zemi, tie pozemné stanice, aby sme mohli mať spojenie s touto družicou. Ďalej tam máme napríklad zdroj napájania, to znamená, sú tam aj batérie, máme vlastné solárne panely, tie si vyvíjame alebo vyrábame takisto sami. Takže v minulosti sme ešte niektoré komponenty boli ako keby nutní nakupovať od nejakých partnerov, ale dnes už máme kompletne vlastnú platformu, ale na niektoré technológie sa napríklad špecializuje VZLU, k tomu sa asi dostaneme, to je práve tá orientačná jednotka, na tomto vlastně spolupracujeme právě s tímto ústavom a berieme tento komponent od nich. Ale to jsou vlastně většina, co si jmenoval, tak je samozřejmě, člověk si většinou představí ten hardware, ale vy samozřejmě umíte i software, co si budeme povídat, ale i mimo hardware a software jste vlastně i velkým, dá se říct, zprostředkovatelem těch služeb, protože taková nejčastější otázka, kterou my v Planetáriu teď dostáváme, jak se dostanete ke SpaceX, že si můžete poslat vlastní družici. A jsme říkali, no to my tak máme ty SpaceManicy, kteří ví kam zavolat a ví zkrátka, jak to zařídit. Tak vlastně co z těch služeb jste schopni ještě poskytnout? My hovoríme, že poskytujeme taký ten end-to-end service, čiže od začiatku až do konca, od nejakého základného návrhu tej misie, cez jej stavbu, cez jej kvalifikáciu, to sú tie testy, integráciu, vypustenie do vesmíru a potom až následne tie operácie, už keď družica lieta vo vesmíre a s ňou komunikujeme. Takže toto vlastne všetko vieme zabezpečiť. Planetum je vlastne náš taký typický zákazník, že príde s nejakou ideou na nejaký payload, na nejaký užitočný náklad a my mu vlastne postavíme celú družicu, nájdeme ten let pre neho, vybavíme všetky papiere, pretože byrokracia okolo takýchto kozmických letov je takisto veľmi náročná. Hovorí sa, že na 1 kilogram kozmického hardvéru prípada viac ako 10 kilogramov dokumentácie a
takisto treba družicu koordinovať s rôznymi medzinárodnými organizáciami, Medzinárodná telekomunikačná únia, Medzinárodná radioamatérská únia, družicu treba registrovať aj do registra OSN a podobne. Takže my sme si toto už pri tých predošlých projektov celé prešli, takže už presne akoby vieme, kde a čo a práve preto vieme potom zákazníkovi s týmto celým procesom pomôcť. Můžu všem posluchačům a divákům potvrdit, Kubu jsem na drátě neměl tak často nikdy. Kumulativně jsme spolu strávili pomalu rok, teda jako takhle, tak opravdu toho papírování je velká spousta. 3, 2, 1, top. Pojďme se dostat k té samotné družici, protože my už jsme říkali, že tamhle za námi kolega pracuje vlastně na té jako reálné družici, která skutečně poletí. A tady na stole ale máme model, který je 1:1 a je to takový vlastně jako testovací kus, říkám to správně? Áno, vždy, keď vyvíjame družicu, tak musíme mať na stole aj taký, povedzme, testovací, alebo sa volá oficiálne, že inžinírsky model, ktorý sa nebojíme chytiť do ruky a testovať tam rôzne jednak hardwareové vychytávky, ale aj samozrejme software a podobne. A keď je družica už vo vesmíre a chceme spraviť s ňou nejaký úkon, poslať tam nejaký príkaz, prípadne spraviť aj niečo nebezpečnejšie, tak je vždycky dobré to najprv otestovať na identickom kuse na Zemi. Kontrolovaném prostredí, jasne. Presne tak, spraviť kontrolu a až potom ten príkaz vyslať na tú reálnu družicu vo vesmíre, lebo tam nemáme druhú šancu napraviť chybu. Jasně, tak jak se dělá digitální dvojče, tak tady je fyzické dvojče, když se něco začne dít, tak se prostě podíváte, hele, co to může být, začnete se tady v tom vrtat nejdřív, nasimulujete to, co se děje a teda. Presne tak, prípadne keď nastane aj na tej družici vo vesmíre nejaký neočakávaný stav, ktorému nerozumieme, tak si vieme celú tú situáciu nasimulovať na Zemi, otestovať a zistiť, čo je vo veci a podľa toho potom sa zariadiť. Pro ty, kdo nás nesledují na YouTube, ale poslouchají, tak my už jsme o těch družicích tady mluvili několikrát v Czech Space News, ale zopakuju, že to je teda CubeSat, to znamená, tak jak název napovídá, je to kostka zhruba 10x10 cm. To znamená, teďka, kdo nás nesleduje na videu, tak Kuba to drží v ruce, tady si s tím pomalu pohazuje. Pojďme možná to trošku rozebrat. Já tak vidím, samozřejmě ta finální nebude takhle otevřená, ale já tam vidím nějaké jako desky jednotlivé, tam jsou sazené ty komponenty nahoře, na vrchu sedí vlastně ten miniaturní hurvínek, kousek od něj je kamera, říkám to správně? Áno, vlastne na tejto vrchnej doske sa nachádza hurvínek, ktorý tam je takto pekne usadený. A v skutočnosti je za ním také malé okienko, aby sa mohol pozerať z vesmíru na Zem, aby tam nebol úplne zavretý vnútri. A sú tu dve kamery. Jedna kamera, ktorá bude snímať to okno, ktoré je za ním. A druhá kamera, tu bude tiež solárny panel na reálnej družici. A tá kamera vlastne bude snímať Zem. A zo spodnej strany sú tam umiestnené práve dva palubné počítače. Pod ním je orientačná jednotka, ktorú vyvinulo práve VZDLU a táto jednotka bude vlastne taký technologický experiment, ktorý je na palube. A vďaka nej budeme vedieť orientovať tú družicu v priestore s veľmi veľkou presnosťou, ak pôjde všetko dobre, lebo znova opakujem, je to jeden z technologických experimentov na palube, je to úplne nová inovatívna záležitosť. Pod ňou sa nachádza zdroj napájania a batérie, akumulátory a úplne posledná doska na spodu sú vlastne rádia, vysielačky, pomocou ktorých družica komunikuje so Zemou. No a teda trošku som klamal, ešte je tam predsa len jedna doska, je tam doska, na ktorej sa nachádzajú antény. Tie sú počas štartu, počas celého toho procesu keby zbalené, ako taký šnek vnútri a potom povelom z palubného počítača, už keď bude družica vo vesmíre a bude voľne letieť, tak sa vlastne otvoria tie prúty a vtedy začne družica vysielať prvé signály na Zem. Tohle je všechno, co vy dokážete teda zkrátka zařídit, případně kompletně zkonstruovat. Pokud nás někdo poslouchá, kdo by si chtěl poslat svou vlastní družici, a je úplně jedno, jestli je to nějaká univerzita, výzkumný ústav, nějaká firma, podcastové studio, nebo nějaké individuum, nějaký jednotlivec, kam se má ozvat, co má udělat?
Tak v princípe je ten proces veľmi jednoduchý. My teraz veľmi často odpovedáme práve na takéto dotazy a rôzne univerzity z celého sveta nám posielajú poptávky, že by chceli, aby sme aj pre nich postavili takú družicu. Väčšinou to začína tým, že nám povedia nejaké svoje požiadavky, že neviem, chceme tam mať kameru alebo chceme tam mať nejaký detektor, neviem, gamma zábleskov, si spomeniem na našu predošlú misiu. A my im vlastne pomôžeme pri celom tom procese, ale hlavne na začiatku my potrebujeme tieto požiadavky, aby sme vedeli stanoviť aj nejakú cenu, aby sme vedeli stanoviť nejaký časový harmonogram a potom sa vlastne rozhodnúť, že či je to pre nich zaujímavé alebo nie. Jednou z nejčastějších otázek je, kolik stojí vystřelení té družice nahoru, protože ano, postavení to záleží, jak bude ta družice vypadat, jak bude velká a podobně. S tím je samozřejmě spojená i teda cena za vystřelení, ale pokud bychom se bavili o tom, jaká je standardní cena, případně u různých prostředkovatelů, myšleno různých kosmických agentur nebo společností, kde se ty ceny pohybují? Tá cena sa dosť rapidne mení. Keď sme štartovali v roku 2017, čo nie je tak dávno, to je 5 rokov dozadu, našu prvú družicu, tak tie ceny boli možno 2-krát vyššie, ako sú teraz, 3-krát vyššie dokonca u niektorých providerov. Takže aj tým, že tá raketová technika ide dopredu, že nové firmy prichádzajú na trh, tak tlačia tú cenu dolu. Ale samozrejme tiež záleží na akom nosiči letíme, či je to americký, indický, čínsky, ruský a tak ďalej. A potom na akú orbitu letíme a samozrejme koľko kilogramov umiestnime na tú raketu. A táto družica má približne 1 kg do 1,3 kg, ale ten štandard môže byť 2-krát väčší, 3-krát väčší, môže proste sa rozširovať. Takže záleží aj od tej hmotnosti, od tej veľkosti družice samozrejme. Ale cena týchto najmenších, práve týchto one unit, zase záleží na tých rôznych parametroch, ale pohybuje sa dnes už možno aj okolo 45 000 eur. V českých korunách je to něco přes milion. Okolo 1 miliona korun. Je pravda, že my, když jsme se poprvé potkali, když jsme natáčeli spolu ještě za mého působení v rozhlase, tak já mám pocit, že jsi říkal, že se to blížilo jako ke 100 000 eur, takže tady je vidět ten rozdíl, že to skutečně jako skoro 2-krát kleslo. Nebo... Za prvú družicu, práve SK, keby sme zaplatili okolo 120 000 eur, takže naozaj je to už... Trojnásobek. Takmer, no. Je asi dobré a důležité říct to, že vy sice jste už v zásadě hodně soběstačná firma, ale jste vlastně už takový jako alumni startup ESABICu, který v České republice realizuje teda agentura Czech Invest. Možná zkus nám říct, jak moc ti to bylo nápomocné, zkrátka po stránce nějakých, já nevím, jestli u vás zrovna po stránce mentoringu a třeba finanční podpory, kdy vy jste se nechali inkubovat teda ESABICem Česká republika? ESABIC Brno, že jo, tehdy to bylo. Áno, keď som hovoril o tej firme, som zabudol toto povedať, lebo som čakal, že takáto otázka príde. Áno, vlastne ESABIC robí skvelú prácu aj Czech Invest, pretože práve lákajú do Českej republiky mozgy z okolia, z celej Európy. A nie, že by som sa považoval za nejaký veľký mozog, ale práve aj nás prilákali takýmto spôsobom do Českej republiky. My sme boli pôvodne slovenská firma a práve sme chceli využiť služieb inkubátora Európskej vesmírnej agentúry v Brne. A vybrali nás s touto našou ideou. Tá naša idea bola inak postaviť takú CubeSat platformu, ktorá je plug and play, čiže vieme ju skladať veľmi rýchlo, to len taká odbočka. A pretože keby tá naša platforma nebola takáto plug and play, tak vlastne by sme neboli schopní ani Planetum 1 postaviť v rade mesiacov a nie v rade rokov, takže to je tiež taká zaujímavosť. Takže vlastne nás vybrali do toho inkubátora a nám to veľmi pomohlo. Vďaka tomu sme založili teda firmu v Českej republike, dostali sme nejakú finančnú podporu mentoringu, ale hlavne sme sa dostali do toho ekosystému aj Európskej vesmírnej agentúry, do ekosystému práve tých českých firiem. Našli sme tu skvelých partnerov, práve sme v priestoroch VZLO, takže to je dôkaz toho, že naozaj sme tu našli veľmi dobrú spoluprácu, veľmi dobrých partnerov a bez toho, že by nás práve VZLO potiahlo v mnohých oblastiach, by sme možno neboli tam, kde sme teraz. Takže veľmi nám to pomohlo a sme radi, že sme sa sem dostali. Kolik takových družic jste už vlastně vypustili?
No, teraz to musím spočítať a to je dobrá správa, že to musím počítať. Prvá bola spomínaná SK Cube a ďalšia družica, ktorá bola takmer kompletne postavená našou firmou, bola družica GRB Alpha. Tá štartovala na ruskej rakete Sojuz v roku 2021, už viac ako pred rokom. Ďalej sme sa podielali na družici VZLUSAT-2. Tá letela tento rok v januári, to je družica VZLU a my sme zabezpečovali práve jej vypustenie do vesmíru. A takisto máme na palube niekoľko našich komponentov. Takmer všetky solárne panely na tejto družici sú z našej firmy a je tam náš GPS modul na určovanie pozície. A ďalej, vlastne len 2 týždne pred týmto natáčaním štartovala do vesmíru, už to budú vlastne 3 týždne, čas letí, a štartovala do vesmíru ďalšia česká družica, už teda v poradí 10. BDSAT. A to je družica, ktorú takisto mala na starosti naša firma a to sme pripravovali pre českú firmu BD Sensors. Takisto mali svoj payload experimentálny a my sme im práve pomohli postaviť družicu a dostať ju do vesmíru a aktuálne pomáhame ju aj operovať. No a teraz nasleduje, to už teda je výčet toho, čo je vo vesmíre. No a teraz onedlho sa dostane do vesmíru práve Planetum 1, niekedy na prelomu kvietna-června. A možno dokonca ešte tento rok stihneme jednu, aj keď teda vyzerá to skôr na nejaký odklad. A to by malo byť pokračovanie tej družice GRB Alpha, teda GRB Beta. A tá by mala letieť dokonca na úplne novej európskej rakete Ariane 6 na jej úplne prvom lete. To je jenom pro představu, aspoň pro mě vždycky jako hrozně zajímavá informace. Tak, jak si to vyjmenovával, tak to bylo 3 nebo 4 v těch předchozích letech a teď najednou během roku 2022 to jsou teoreticky až 3 družice, to je jenom pro představu toho, jak vlastně rychle ten vývoj jde dopředu. I díky tomu, co si říkal, že to je vlastně jako plug and play, že to máte natolik vyvinuté, že jste schopni takto rychle vlastně ty družice připravit. Už jenom při tom pohledu na tu historii českých družic. Magion 1, první česká československá družice rok 1978. Kuba zmínil, že BDSAT byla 10. česká družice a je rok 2022 a startoval 3 týdny zpátky. Takže tady vidíme, že vlastně během půl roku, pokud teda Planetum 1 odstartuje v červnu, tak během půl roku odstartují 3 družice, což je téměř 1/3 teda všech českých družic v historii od roku 78. Takže vlastně díky tomu, a já si dovolím tady ten komentář udělat, protože díky tomu, že tady máme tak spolehlivého partnera a konstruktory a firmu, tak vlastně to, co se podařilo teď a daří, tak jako by se nepodařilo bez nich. Kubo, kolik je vás vlastně ve firmě? Nemám to presne spočítané, ale pohybuje sa to číslo asi okolo 10 ľudí, ale z toho väčšina nie je full time, takže sme veľmi taký malý tím, ale za to robíme veľa družíc. Stačí to, nebo bys potřeboval nabrat nové mozky, nové ruce? A potrebovali by sme určite rozšíriť tým, lebo tých projektov je čím ďalej tým viac a my nestaviame alebo nepredávame len celé družice, ale aj tie samostatné komponenty. Aj na tie máme objednávky, takže niekedy rastieme trošku rýchlejšie, ten obchod rastie rýchlejšie, ako rastie ten náš tým a to je možno trochu problém. Zároveň my vlastne doteraz sme nemali žiadneho investora, keď nepočítam príspevok z inkubátora Európskej vesmírnej agentúry, takže žijeme čisto z našich vlastných komerčných projektov a zákaziek a niektorí naši, takmer všetci naši konkurenti majú obrovské investície v rádoch desiatok miliónov eur, vďaka tomu nabrali stovky ľudí do týmu, ale ja som hrdý na to, že my napriek tomu, že sme absolútne neporovnateľne veľkí, čo sa týka počtu ľudí, tak v podstate robíme porovnaní s niektorými stejnou a možno aj dokonca viac práce. Takže to je skvelé, ale určite sa potrebujeme týmto smerom posúvať a hľadáme nových kolegov do týmu. Jak silná ta konkurence vlastně je? Jak mám si to představit, že v Evropě je dalších 5 takovýchhle firm? Nebo? Neviem, koľko presne. Sú firmy, ktoré sú veľké, ktoré začali v podstate v rovnakom čase, ako sme my, ale vraj mali šťastie na to, že hneď našli veľkých investorov, získali hneď milióny eur, kúpili si veľké priestory, zamestnali desiatky, stovky ľudí. My ideme takou pomalšou cestou trochu, ale za to tak budujeme tú firmu od spodu a to si myslím, že je v konečnom dôsledku dobré.
A keď náhodou teraz príde nejaký investor, tak už to nie je len firma, ktorá je vo fáze nejakého nápadu, že by sme chceli vyvíjať družice alebo nejakú plug-and-play platformu, ale my to už máme reálne na stole, máme reálne družice vo vesmíre a to zvyšuje potom aj našu hodnotu pred prípadnými investormi. Už to chce jenom škálovat teďka. Tak, presne. No, když se teda vrátíme zpátky k té konkrétní družici, k Planetum 1, tak ty si říkal, že by měla startovat někdy na přelomu května-června, to je zhruba za měsíc a kousek od momentu, co natáčíme. Tak co všechno ještě Hurvinka a CubeSat čeká do té doby? Vy se chystáte v následujících dnech do Německa, kde by vlastně měla proběhnout ta finální montáž. Áno, teraz sme vlastne v Prahe, kde prebehla finálna integrácia za nami. Viem, že družica už je schovatá, už je pripravená na transport. Za 4 dní odchádzame do Berlína, tam je náš partner, s ktorým práve zabezpečujeme štart tejto družice do vesmíru. On tam bude tam mať pripravený aký deployer, čiže vypúšťacie zariadenie. Družicu tam vlastne prevezieme, vytiahneme, integrujeme práve do toho vypúšťacieho zariadenia. Tam okolo toho prebiehajú ešte rôzne úkony, ale to nemusíme ísť z akých podrobností. No a potom vlastne tento náš partner prevezie toto vypúšťacie zariadenie s našou družicou, s vašou družicou a spolu a ďalšie družice, ktoré sú práve v tom zariadení, tak to prevezie do Ameriky a tam už prebieha montáž priamo na nosnú raketu Falcon 9. Takže poslední moment, kdy se pozdravíte s Hurvinkem, bude za pár dní v Berlíne. Tak, za 4 dní cestujeme, za 5 dní prebieha integrácia, takže to bude úplne posledný krát, kedy družicu uvidíme na vlastné oči a potom už budeme len zachytávať jej signály. Mohl bys popsat vlastně ještě, co bude následovat potom, protože už jsem to říkal, vy se rozloučíte s Hurvinkem, bude to osazené na tom deployeru, ale jak detailně potom třeba dostáváte informace o tom, co se děje s tím deployerem, co se děje s tou družicí, jak vlastně probíhá ta samotná příprava na start a podobně. Dostáváte to průběžně, protože já si nedovedu představit, že z vaší pozice, že bych si tam stoupil, teda zamával bych, jo, osadí se to na deployer, odjedete z Berlína a teď budete měsíc čekat jako no, poletí to, nepoletí to? Prebieha tam neustále komunikácia s tým našim partnerom a ten zase má informácie od SpaceX, takže je tam taká kaskáda kontaktov a informácií a oni nám vždycky posielajú updaty, čo sa týka termínu štartu. Tesne pred tým štartom vlastne môže dôjsť k nejakým odkladom kvôli počasiu alebo kvôli nejakým iným dôvodom. Takže neustále s nami komunikujú. Zároveň my sme potom v komunikácii aj so Space Force, s americkou, pretože tam musíme sa zaregistrovať do rôznych takých ich systémov a potom po vypustení oni práve monitorujú ten objekt, tých objektov po vypustení ich tam viac, tak oni ich monitorujú, zistujú, že ktorá družica je ktorá na tej orbite a podobne. A my s nimi musíme takisto komunikovať aj pred tým štartom, musíme sa tam zaregistrovať, musíme proste poslať informácie o tej družice a potom po štarte znova s nimi komunikujeme. A vtedy už hlavne oni s nami, keď nám posielajú updaty o tom, že či už identifikovali to naše teleso alebo nie. Kubo, jaký je tvůj moonshot? Co plánujete? Co je takovým snem tady v tomto odvětví? Co byste chtěli provést, uskutečnit? Je to v tom slove moonshot. Chceme letieť ďalej ako na nízku obežnú dráhu Zeme. Chcel by som osobne, aby naše družice, naše komponenty leteli na Mesiac a potom neskôr na Mars. Mars ma fascinuje od malička a celý život čakám na to, že uvidím prvých ľudí na Marse a keď náhodou na tej lodi bude nejaký komponent od nás, tak to budem veľmi spokojný. A zapájame sa aj do rôznych projektov a iniciatív tu v Českej republike, ktoré majú za cieľ vyvinúť a vyrobiť družicu a vyslať ju na Mesiac, takže toto je taký bližší cieľ a myslím si, že je celkom reálny. Takýchto projektov je v Českej republike už niekoľko a uvidíme, ktorý z nich sa posunie najďalej. Snažíme sa jednoducho zapájať do toho a takisto máme nejaké vlastné idei, ale na to ešte musíme trošku našetriť. A znamená to, že s tímhletím dalším vývojem, s tou cestou na Měsíc a potažmo na Mars, byste se odkláněli od těch malých CubeSatů, že to budou už větší zařízení, větší komponenty do větších družic? Napríklad teraz by mala
približne v tom istom čase, keď poletí Planetum 1, štartovať na svoju prvú testovaciu misiu k mesiacu raketa SLS. A na tejto rakete bude aj niekoľko práve CubeSatov, nebude to 1U, alebo 6U, teda 6 jednotiek, ale v podstate takéto malé nanosatelity môžu letieť k mesiacu, dokážu komunikovať na takú vzdialenosť so Zemou a vykonávať tam nejakú reálnu vedeckú činnosť. Takže chceme zostať pri tých nanosatelitoch, ale vidíme, že aj ten trh sa posúva k trošku väčším satelitom. Oni sa volajú, že small, ale sú to už desiatky až stovky kilogramov ťažké družice. V podstate malé satelity nazývame satelity do hmotnosti až 500 kilogramov. No, vesmír má iná měřítka prostě. A už teraz vieme, že niektoré naše komponenty na takýchto väčších satelitoch poletia, takže určitě sa budeme posúvať aj týmto smerom, protože vidíme, že ten trh tam smeruje. Kubo, moc díky, že jsi udělal čas. Díky za všechnu skvělou práci, kterou děláš a celý tvůj tým dělá. A my budeme přát co nejvíce zdaru, štěstí a nových kolegů, kteří ti pomohou a celému týmu zase růst a jednoho dne třeba dosáhnete i Měsíce nebo Marsu. Díky. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj za spoluprácu práve na projekte Planetum. Veľmi si to vážime, že ste si nás vybrali a že môžeme byť pri tom. A chcem poďakovať aj svojmu týmu, lebo ja už len takto chodím, keď sám administrujem, vybavujem, ale tú reálnu prácu robia moji kolegovia, aj toto práve Marcel, ktorý sedí za mnou a pracuje, kým ja rozprávam, takže chcem poďakovať aj môjmu týmu. Marceli, zamávej. Tak jo. Díky moc ještě jednou. Ďakujem. 3, 2, 1, top! To byly další Czech Space News. Děkujeme, že jste poslouchali, případně sledovali. My už chystáme další rozhovory a další podcasty. Ten příští si budete moct pustit zase za 2 týdny. A pokud nechcete, aby vám to všechno uniklo, tak nás nezapomeňte sledovat na YouTube kanále, případně na dalších podcastových platformách, anebo máme taky Instagram Czech Space News. Ještě jednou díky, že jste poslouchali a my se budeme těšit příště. Czech Space News vám přináší agentura Czech Invest a Ministerstvo dopravy.